volá, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Starý či mladý, hlavne byť zdravý. Nech sa mi darí, nech sa darí všetkým. Zdravie je hodnota, ktorá je základom pre vznik ďalších hodnôt. Niekto by mohol tvrdiť, že je to možno tá najdôležitejšia súčasť života v hojnosti. No napriek tomu drtivá väčšina ľudí túto hodnotu absolútne ignoruje. Dobrý deň, volám sa Milan Markuliak a vítajte, som autorom stránky Zdravie na dlani. Korene tohto projektu siahajú možno, že tak 10 rokov späť, kedy som sa prvýkrát tak vedome maličko začal zaoberať tým, čo ovplyvňuje moje zdravie, respektíve čo ovplyvňuje zdravie človeka. Taký prelom nastal až pri kontakte so zelenými potravinami. Projekt Zdravie na dlani je v podstate súhrnom mojich skúseností a skúseností iných ľudí, od ktorých som sa veľmi veľa naučil. Učím sa od tých najlepších, povedal som si, že tejto oblasti sa nevzdám a tým som v podstate začal spoznávať samého seba. Keď som rozmýšľal nad obsahom tejto stránky a nad videami, tak som chcel, aby tieto stránky boli jednoduché, praktické a žiteľné. Presne také, ako zelené potraviny sú. V 3 základných videách sa s vami podelím o témy ako čo zelené potraviny sú a z toho vyplynie aj čím zelené potraviny určite nie sú. V 2. videu sa s vami podelím o informácie, pre koho zelené potraviny sú a pre koho určite nie, a to je veľmi podstatné vedieť. A v 3. videu si povieme niečo na tému hodnota, dávkovanie a 3 základné mýty o zelených potravinách. Toto všetko a oveľa viac nájdete vo vnútri stránky, pokiaľ zadáte svoje údaje do formulára. Pripravujem ďalšie veci a príspevky na to, aby stránky Zdravie na dlani boli skôr interaktívne, aby ste sa k nim mohli aktívne vracať a aby vo vás vzbudili záujem ísť do akcie. Pretože gram činu je oveľa viacej ako tona vedomosti. Pokiaľ vás táto téma zaujíma, pokiaľ vás zaujíma téma zdravia a zelených potravín, potom račte vstúpiť, ja sa teším na vás.